Excellence 5 v jednom. Zaschnuté nečistoty odstraňuje lepšie ako iné prémiové kapsuly. Somat Excellence 5 v jednom. Počkať, a ty si Hankin syn? Bože, takýto malý si bol, keď som ťa chovala, no a 20 už máme. Ale akých rokov? E-nálepík nazbieraných v aplikácii Clubcard. Lebo za každých 15 € ti máš e-nálepku. Počúvaj ma, nazberkaj si a dostaneš zľavičku 20%. Slovensko. Ak vás neprekvapí divoká voda, určite vás prekvapí voda v podzemí. Chôdza vo vzduchu. A hviezdy nad hlavou. Alebo posteľ v prírode. A ak vás neprekvapí táto panoráma, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovensko prekvapí. Teraz mám zubnú pastu, ktorá dokáže viac. Novinka Lakalut Active Plus má pridané aktívne obsahové látky. Kedysi som mala problémy s ďasnami a trápil ma zápach z úst, ale z Lakalut Active Plus mám zubnú pastu, ktorá pomáha pri zápale ďasien a zabezpečí svieži dych. Zubná pasta, ktorá dokáže viac. Lakalut Active Plus. Capri-Sun. Svieža chuť zábavy. Pozri, Hawks má zase loptu. Zranenie ohrozí jeho kariéru. Bolí ma noha. No zároveň do jeho života... Lana? Ryan Hawks? Čo keby sme sa stretli mimo loď? Tak dobre, ale už buďte ticho, prosím. Áno, povedala mi áno! Vstúpi nečakaná láska. Ak to o 2 mesiace budeš cítiť rovnako, tak si ma nájdi. Do skorého videnia v pondelok o 20:30 na Pluske. Kto sa pýta? Benny Chen, hongkongská polícia. Hongkongská polícia? Takže vy ma veziete späť do Maká. Nie je tu na tú cestu potrebný pas? Niečo by ste mali vedieť. Nechcú ma, pretože som im niečo ukradol, ale pretože som videl, ako niekoho zabili. Keď tam pôjdem, zomriem ja. No a čo? Zbav sa ich ešte pred návratom do Maká. Dosť! No, ty... Jackie Chan. V akčnom filme Detektív z Hongkongu. V piatok o 20:30 na Pluske. Záhadné zmiznutie dvoch sestier neodpisujú mi na správy. A volá mi ich mama. vedie k šokujúcim odhaleniam. Zdá sa, že boli unesené 2 dievčatá. Toto nie je prvý raz. Program ukazuje celkom 12 nezvestných žien. A tým súkromných detektívov môže sa stať čokoľvek. Má pred sebou Zabavíme sa. neľahkú úlohu. Myslím, že je tu ešte niekto. Čo? Nový kriminálny seriál A ešte jedna vec. Šíre nebo. Dnes o 20:40 na Jojke. Bývalý kriminálnik. Mohl jste být venku daleko dřív, kdybyste spolupracoval s policií. A nečakaná náhoda. Zdravím, jedete do záhoří? Shodou okolností jedu do záhoří převzít místního dělení. Ktorá ho postaví Přeji hezký den, nadporučík Šimon Velký. na opačnú stranu zákona. To je náš nový šéf. Spolu nemáme nic společného. Co třeba můj podíl? Stanislav Majer. Asi mám stopu. Už mi začíná docházet trpělivost. V kriminálnom seriáli Někdy mám pocit, že se mi chovám jako policajt. Teď už vím, že po mně jde. Zákony vlka. Od 13. júla na Jojke.